Ahojte rybári, nachádzame sa na lovnom mieste číslo 10. Toto lovné miesto sa nachádza na poloostrove, ktoré ten poloostrov rozdeľuje prvú a druhú časť jazera. Na tomto mieste je vhodné chytať v zadných partiách pri stromoch. Tam sú prekážky, odporúčam mať so sebou čln, ktorý si môžete u nás zapožičať, keď nemáte. A takisto odporúčame ešte chytať aj pod brehom v nočných hodinách a treba byť pritom ale hlavne tichšie. A radi vás tu vítame. Práve sa vyhodil kapor.